Teda prímne žijúci člen Dixlandu, no od 78. roku, to je 70 rokov. Jako občas bolo také akože aj áno, aj nie, aj tak, ale vlastne stále bol prímne. Takže je to úžasné. A Andrejko mal vlastne teraz nedal jubileum, ja som vlastne vytvoril zase také niečo, som nechal na pamiatku. Takže tuto moja pravá ručička, tánička, odozná Andrejko. Takže Andrejko, k tým 22. narodeninám a k tým ostatným narodeninám všetko dobré. A môj priateľ Šaradin je tu. Áno, takže vlastne keď priateľ Šaradin to není fyzicky, tak je to ako na obrázku tak. No. Ja vlastne by som, jak sme tu v lete vlastne chalani spolu hrali, u mňa v klíde, tak bolo to niečo úžasného, len škoda, že odišiel ten tam, že to tam hľadá, ale keď bol tu, tak oni dvaja sú hviezdy, pretože vlastne to, čo oni dokážu, tú energiu, ktorú sa majú, myslím si, že nenájde sa v blízkom okolí dvojica. Takže treba nejako Šaradina privátať späť, čo tam. Tam musí byť zima. Eskimácii. Robota je aj tu. Robota je aj tu, keď chce človek. Ale ja verím, že raz sa dáme dokopy zase a dáme to dokopy zase. Takže, Andrejko, som tiež takisto presvedčený. Ajša, všetko dobré ti prajeme a ďakujeme ti, že si vlastne s nami spolupracoval celý ten čas. No a poď zahrať tu aj s klipom. Jo. Slovinko, prosím, keď hovoríte o Andrejovi, ja som bol prítomný, keď Andrej dostal kanadské občianstvo v Kanade. Tak už sa nevráti. Nesmierne milovaný orchestri, v ktorom hrá v Toronte. A to je Andrej. Ďakujeme všetci, ďakujeme. No. A museli zahrať do tej Kanady, pán doktor? Položím sa na otázku. Veď my sme ho mali radi aj tu na. No, takže aj ďakujeme za informáciu. Raz, dva, raz, dva, tri,